Pri oslave výročia Škody nemožno obísť legendárnu tisícku. Spôsob výroby jej hliníkového agregátu ju totiž radí medzi najpokrokovejšie sériové modely komunistickej éry automobilky. Podľa niektorých tisícka, alebo tzv. MBčka, je jedno z posledných krásnych aut tej histórie pred rokom 1989 z dielne Škoda. Každopádne, dizajn je veľmi subjektívna vec. Pre Škodovku to bol prelomový model, pretože od tohto modelu bola koncepcia úplne zmenená. Pred tisíckou bol motor vpredu a pohon zadnej nápravy. Lenže od tisícky bolo všetko vzadu, to znamená motor vzadu, pohon zadnej nápravy. A určite to bolo krásne auto, pretože asi nie škodovkára, ktorý by si MBčku nezamiloval. Tisícka má veľa pekných detailov, či už sú to tieto svetlá, tie žiabre vzadu, ale napríklad v tomto znaku sa skrýva nádrž. To je hrdlo nádrže, otvára sa to takto. A tankujete. Tisícka je nástupcom modelu Octavia. Štvordverový sedan má komfortné jazdné vlastnosti, no na ľahký predok bez motora v kufri si bolo treba zvykať. Na pohon slúžil 1 liter a neskôr 1100 s výkonmi od 27 do 38 kW. Lahôdkou je dvojdverová verzia MBX, z nej bolo vyrobených len 2517 kusov. MBčka sa stala členom rodiny. Sedadlá sa dajú zložiť do lôžkovej úpravy, za sedadlami je jeden batožinový priestor a vpredu pod kapotou druhý. Celkovo bolo vyrobených 440 639 MBčiek. Viac ako polovica z nich však bola z Československa exportovaná na iné trhy.